Dobrý deň, vážení občania. Touto cestou vás chcem všetkých srdečne pozvať na najväčšiu obecnú kultúrnu akciu, ktorá má názov Kanianske dni. Začíname v piatok, 16. júna o 18. hodine omšou v Hornom kostole a hlavný kultúrny program začína o 7:30 podaní skupiny Florabel, potom bude nasledovať príhovor a po príhovore pokračuje skupina Florabel, po ktorej príde hlavný hosť piatkového programu a to je známa skupina Hrdza. Po odvystupovaní tejto skupiny do nočných alebo neskorších ranných hodín budeme pokračovať po novom povedané afterparty alebo zábavou v podaní DJ-a Cagiho. Na druhý deň, sobota 17. júna, začíname o 10. hodine remeselníckymi trhami, po ktorých bude nasledovať festival detských a mládežníckych dýchových orchestrov. Za toto podujatie ďakujeme a je teda podporované finančnou podporou Slovenského ochranného zväzu autorského, kde začne o 11. hodine dýchový orchester základnej umeleckej školy Brezno a po ňom bude nasledovať detská domáca dýchová hudba Maguranka Junior. Celý program bude trvať zhruba do 1 hodiny, po ktorej bude nasledovať malá pauza. Od tejto jednej, zhruba do 2:30, budú mať možnosť deti využiť či už vozenie na koníkoch v priestranstve na pláži, alebo na trávniku sa môžu vyšantiť v pene, ktorú budú zastrešovať dobrovoľný hasičský zbor z Kanianky. O 14:30 začneme kultúrnym programom, o ktorý sa postará základná umelecká škola Bojnice, základná škola a materská škôlka. Po tomto programe v podaní domácich interpretov a našich detí bude pokračovať skupina Marlet. Je to rocková skupina, ďalej pokračujeme Fuera Fondo, Sanchez Amsterdam, vynikajúca skupina Kabát Revival a hlavným ťahákom sobotného dňa je skupina Mafia Corner, ktorá je veľmi obľúbená či už na YouTube alebo v rôznych iných sociálnych sieťach. Samozrejme, nebude chýbať takisto aj v sobotu zábava do neskorších ranných hodín, samozrejme zastrešená opäť DJom Cagim. Treba podotknúť a poďakovať a spomenúť, že celé podujatie je zorganizované za podpory a finančnej podpory Trenčianskeho samosprávneho kraja. Vážení občania, verím, že budete milo prekvapení z celého programu, že príjmete naše pozvanie a srdečne vás touto cestou ešte raz pozývam a tešíme sa na vás.